20 rokov od Nežnej neprebehlo. Vznikla ako taká kritická platforma, kde sme riešili hlavne také dva body. To bolo vlastne blížiace sa výmena na riaditeľskom poste v SNG a pokus nastaviť ten konkurs tak, aby bol medzinárodný, aby bol kvalitatívne na nejakej vyššej úrovni, ako prebieha doteraz. To sa v podstate až na nejaké kozmetické detaily teda nepodarilo. A ten druhý problém to bola Kunsthalle, chýbajúca inštitúcia, ktorá má dlhodobú nejakú genézu, proste celý ten problém. Zdalo sa nám vhodné to nejak pripomenúť po týchto 20 rokov od zmeny režimu, aby sa s tým nejak ďalej pohlo. Čo sa týka Kunsthalle, tak podstatná bola diskusia v A4, kde sme pozvali teda aj zástupcov z Ministerstva kultúry. My sme otvorili tú diskusiu tak naširoko. Pozvali sme rôznych hostí zo zahraničia, ktorí nám pomohli akoby hľadať rôzne modely, ako by mohla nejaká podobná inštitúcia fungovať, ako by mohla vyzerať. Takže každý si priniesol nejaký ten svoj model z domu. Teda mali sme tam dva príklady z Čiech napríklad, z Viedne, Mumok, z Eindhovenu. Čiže proste bola to taká mozaika, na ktoré sa aj odborníci z ministerstva mohli nejak poučiť, ale myslím, že zrejme si to ani nejak nezobrali asi nejak vážne k srdcu. Myslím si, že malo to zmysel už len preto, že tá idea sa vlastne nejak znova oprášila, aktualizovala a ona stále vlastne aj vyskakuje. Napríklad, keď je, dajme tomu, cena Oskara Čepana, tak sa stále hľadá nejaký priestor, hľadá sa nejaká White Cube alebo nejaký ideálny galérny priestor, kde by sa dali vystaviť tie veci súčasného umenia a v podstate tam je ten problém najvypuklejší, lebo v podstate ten priestor není, takže nemáte kde vystaviť väčšie veci, není sú na to proste skrátka podmienky v tých inštitúciách a tie inštitúcie sami sú dosť neflexibilné, takže to je napríklad jeden z takých príkladov, kedy sa to vypukle ukáže na tej scéne. A teda nemyslím si, že musí to vzniknúť nutne v Bratislave, keď by to bolo ideálne, ale prínosom tej iniciatívy je podľa mňa aj to, že tá idea funguje ďalej a v podstate je mi jedno, že či sú privlastnia niekde mimo Bratislavy, či už dajme tomu, že v Žiline vznikne Kunsthalle alebo niekde na východnom Slovensku a podobne. Takže ono sa to stalo nejakou témou a tá téma má dosť veľký potenciál a myslím si, že ešte teda príde na to akoby zúročenie. Tá diskusia v podstate bola krátko pred voľbami, čiže ten efekt zmeny, čo sa týka politiky, bol v podstate nulový, lebo tým, že sa zase zmenila vláda, tak znova sa začal ten problém riešiť akoby na novo. Na stretnutí už s novou garnitúrou na MKSR, ale teda v podstate s niektorými tými istými úradníkmi, ktorí tam boli aj predtým. V podstate ma prekvapila jedna otázka a to bolo, že koho zastupujete, sa ma spýtala pani Cehláriková, čo bolo dosť komické, keďže sme mali za sebou petíciu, mali sme proste celú túto iniciatívu, ktorú sme aj v médiách a verejne komunikovali. Takže
vlastne mi došlo to, že na Slovensku je v podstate taký základný problém, že tu sa stále musí deklarovať to, že keď chceš niečo zmeniť, tak vôbec musíš si ako keby vydobiť vôbec nejaký hlas, že máš ten hlas, že ho môžeš nejak verejne používať, lebo všetko je tu spochybňované od začiatku a mám pocit, že sme dospeli do takého štádia, že iba niekoľko ľudí tu má, som povedal, patent na riešenie, alebo tvária sa, že oni vedia ako na to, ale v podstate tú situáciu dlhodobo nevedia vyriešiť. Mne sa páčilo na tej diskusii v Danubiane akurát to, že vlastne úradnička z ministerstva sama odhalila alebo verejne deklarovala to, že to bola vylobovaná poza chrbát celá tá situácia. Že to, čo sa tam odohralo, bolo vlastne nečisté alebo netransparentné. A keď už toto povie úradník z ministerstva, tak by sa tým mal niekto zaoberať podľa mňa aj na nejakých vyšších postoch a vyvodzovať z toho nejaké dôsledky. Ale to je zase tá klasická slovenská situácia, že tu sa môže stať aj hociaký prúser a tí ľudia sa tam držia ako kliešte a nič sa nedeje proste. No. Skrátka. To je... Ja si myslím, že to je zlyhanie proste tej štátnej moci, že tá štátna moc má už dostatok impulzov na to. Jednak to bola táto naša iniciatíva, rôzne iné protesty. Ak chceme teda tie verejné diskusie, že tú tému výtvarníci berú vážne a že tu chýba tá inštitúcia, ale ja si myslím, že to je to, že vlastne, ak sa stále bavíme o nejakej občianskej spoločnosti, tak to je ten základný moment, ktorý tu nefunguje, že vlastne štát je hluchý a slepý k týmto prejavom. Veď neviem, čo chceme viac od tých výtvarníkov, aby ešte niekde sedeli na ministerstve každý deň pomaly a tam proste sa dožadovali nejakej inštitúcie, v ktorej by mohli vystavovať, tak to už mi príde úplne smiešné. To narážam vtedy na reakciu pani Motičkovej, ktorá vlastne vtedy kritizovala, že ona nevidí nejakú organizáciu alebo nejaké občianske združenie, ktoré by bojovalo za tú Kunsthalle. A to povie po toľkých rokoch v podstate petícií a systematického tlaku na ministerstvo aj v oblasti teda tej otázky Kunsthalle. Že to mi prišlo fakt, že nemiestne tvrdenie, že ako keby tu nič nebolo, tak potom neviem, kde sa pozerajú na ministerstve a čo vlastne je pre nich tá výtvarnícka komunita, ktorej sú v podstate svojím spôsobom tiež nejakou súčasťou ako cez tie inštitúcie. Hej, že ministerstvo má slúžiť, ale ministerstvo neslúži. Ministerstvo nejak podivne vládne. Ja by som to asi takto zhrnul. Téma Kunsthalle teda ďalej je v nejakom vzduchoprázdne. Takže to je asi rezume z iniciatívy okolo Danubiany.